Prvá svetová vojna bola prvým skutočne totálnym konfliktom moderných dejín. Spojila front a zázemie, štát a spoločnosť, vedu a priemysel. Ako varovne poznamenal britský minister zahraničia Edward Grey 3. augusta roku 1914, lampy v celej Európe zhasínajú, počas nášho života ich už neuvidíme znova rozsvietené. V krátkom čase sa z regionálneho balkánskeho napätia stal celosvetový konflikt, ktorý preusporiadal politickú mapu Európy. Príčin bolo viacero a navzájom sa posilňovali. Dlhodobo pôsobil imperializmus a koloniálna rivalita, hospodárska a námorná súťaž, najmä medzi Britániou a Nemeckom, rastúci militarizmus a preteky v zbrojení. Nacionalizmus vytváral napätie najmä na Balkáne. Európa sa rozdelila do dvoch proti sebe stojacich blokov. Trojspolok tvorili Nemecko, Rakúsko, Uhorsko a Taliansko, trojdohodu Veľká Británia, Francúzsko a Rusko. Bezprostredným impulzom sa stal sarajevský atentát dňa 28. júna roku 1914, keď Gavrilo Princip zavraždil následníka trónu Františka Ferdinanda d'Este. Rakúsko-Uhorsko poslalo Srbsku prísne ultimátum a roztočil sa dominový efekt spojeneckých záväzkov. V lete roku 1914 sa lokálny konflikt zmenil na svetovú vojnu. Dňa 28. júla vyhlásilo Rakúsko-Uhorsko vojnu Srbsku, 1. augusta Nemecko vyhlásilo vojnu Rusku, 3. augusta Francúzsku a 4. augusta vstúpila do vojny Veľká Británia po porušení neutrality Belgicka. Nemecko sa pokúsilo rýchlo zlomiť Francúzsko podľa Schlieffenovho plánu obchvatom cez Belgicko. V septembri však spojenci zastavili nemecký postup v bitke na Marne a západný front sa premenil na dlhú líniu zákopov od Lamanšského prielivu po švajčiarske hranice. Na východnom fronte dosiahli Nemci veľké víťazstvo pri Tannenbergu. Na jeseň sa k centrálnym mocnostiam pridala Osmanská ríša a otvorili sa boje na Blízkom východe. Rok 1915 priniesol eskaláciu. Pri Ypre došlo k prvému masovému nasadeniu bojových plynov. Na mori prebiehala ponorková vojna, ktorú svet vnímal o to citlivejšie, že 7. mája bola torpedovaná a potopená civilná loď Lusitania. Taliansko po londýnskej zmluve prešlo na stranu dohody a 23. mája vyhlásilo vojnu Rakúsko-Uhorsku, čím sa naplno rozbehol alpský, často nazývaný Sočský front. Bulharsko sa pridalo k centrálnym mocnostiam a 14. októbra zaútočilo na Srbsko, ktoré do konca roka skolabovalo. Front sa stabilizoval pri Solúne. Na priesečníku frontov a etnických napätí sa odohrala aj genocída Arménov v rokoch 1915 až 1916. Medzitým spojenci neúspeli pri Dardanelskej operácii na polostrove Gallipoli. Rok 1916 je symbolom opotrebovania. Verdun sa stal synonymom vytrvalosti Francúzov a Somme ukázala ničivú silu delostrelectva a guľometov aj limity vtedajšej taktiky. Na Somme boli po prvý raz nasadené tanky, no rozhodnutie nepriniesli. Na mori prebehla veľká bitka pri Judsku medzi britským Grand Fleet a nemeckou Hochseflotte. Na východe priniesla Brusilovová ofenzíva jeden z najvýraznejších ruských úspechov a prinútila centra presúvať sily. Rok 1917 znamenal zásadný zlom. Nemecko 1. februára obnovilo neobmedzenú ponorkovú vojnu, teda útoky na všetku námornú dopravu smerujúcu k spojencom. Súčasne získala na váhe aféra so Zimmermanovým telegramom, v ktorom Nemecko navrhovalo Mexiku spojenectvo proti Spojeným štátom. 6. apríla vstúpili Spojené štáty do vojny a postupne priniesli rozhodujúcu priemyselnú aj ľudskú podporu. V Rusku prebehli revolúcie, armáda sa rozpadala a nové bolševické vedenie smerovalo k ukončeniu bojov. Na talianskom fronte utrpelo Taliansko ťažkú porážku pri Caporete a front sa stiahol k rieke Piava. Na Blízkom východe postupovali Briti v Palestíne a rozvíjalo sa arabské povstanie proti Osmanom. Rok 1918 priniesol posledný nemecký pokus o víťazstvo. 3. marca bol podpísaný Brest-Litovský mier, ktorým Rusko vystúpilo z vojny a Nemecko mohlo presunúť divízie na západ. Nasledovali Ludendorffové jarné ofenzívy. Dosiahli síce taktický postup, ale strategický cieľ, teda zlomiť dohodu pred plným príchodom amerických posíl, sa nenaplnil. Od leta prešli spojenci do sústredených protiútokov, ktoré historici nazývajú stodňová ofenzíva. Postupne kolabovali spojenci Nemecka a 11. novembra bolo v Compiègne podpísané prímerie. Boje na západnom fronte sa skončili. Ako vyzerala totálna vojna v praxi? Na zemi ju charakterizovali nekonečné línie zákopov, ostnaté drôty a dominancia obrany podporenej guľometmi a ťažkým delostrelectvom. Útoky prinášali obrovské straty za minimálne územné zisky.
Na boisko vstúpili nové technológie, bojové plyny, tanky, rýchlejšie a robustnejšie kanóny, neskôr lietadlá nielen na prieskum, ale aj na bombardovanie, a tiež lepšie spojenie vrátane rádiových prostriedkov. Na mori stáli proti sebe britská blokáda a nemecké ponorky. V zázemí fungoval vojnový dirigizmus, priemyselná mobilizácia, prídely a rozsiahla propaganda. Okrem padlých a zranených vojakov zasiahla kontinent po vojne aj pandémia tzv. Španielskej chrípky, ktorá si v rokoch 1918 a 1919 vyžiadala ďalšie milióny obetí. Mierové usporiadanie rokov 1919 a 1920 sa zvykne nazývať Versailleský systém. Zmluva vo Versailles so zástupcami Nemecka bola podpísaná 28. júna roku 1919. Nemecko prišlo o kolónie aj časti európskeho územia, po Ríne bolo demilitarizované, armáda prísne obmedzená a stanovené boli reparácie. Základom povojnovej bezpečnostnej architektúry sa mala stať spoločnosť národov, no bez účasti Spojených štátov mala obmedzenú váhu. S Rakúskom bola uzavretá zmluva v Saint-Germain, s Maďarskom zmluva v Trianone 4. júna roku 1920, s Bulharskom zmluva v Trianone 4. júna roku 1920 Noily a s Osmanskou ríšou zmluva v Sèvres z 10. augusta roku 1920, neskôr v niektorých bodoch revidovaná v Lausane. Mandátny systém rozdelil viaceré územia bývalého Osmanského impéria a bývalé nemecké kolónie pod dohľad Spoločnosti národov. Mapa Európy sa výrazne zmenila. Vzniklo Československo, obnovilo sa Poľsko, vytvorilo sa kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov, neskoršia Juhoslávia. Pobaltské krajiny Litva, Lotyšsko a Estónsko nadobudli nezávislosť. Fínsko sa osamostatnilo už počas vojny. Rakúsko a Maďarsko sa stali samostatnými štátmi. Zanikli 4 veľké monarchie: ruská, rakúsko-uhorská, nemecká a osmanská. Víťazi, najmä Francúzsko a Veľká Británia, hoci formálne úspeli, vyšli z vojny hospodársky a demograficky oslabení. Naopak, posilnili Spojené štáty a Japonsko. Dôsledky vojny boli politické, hospodárske aj kultúrne. Politicky zostal Versailleský poriadok krehký a v mnohých regiónoch sa objavili sporné menšinové a pohraničné otázky. Hospodárstva niesli ťarchu dlhov, inflácie a ťažkej povojnovej rekonverzie. V spoločnosti zanechali zákopy hlbokú traumu, objavila sa tzv. Stratená generácia, zmenilo sa postavenie žien, ktoré počas vojny prevzali množstvo pracovných rolí. Nedôvera v staré poriadky a frustrácia z podmienok mieru napomohli vzostupu radikálnych ideológií, najmä komunizmu, fašizmu a nacionálneho socializmu. Na záver si zopakujme kľúčové body, ktoré sa oplatí mať v pamäti. Pri príčinách si pamätaj preteky v zbrojení, koloniálnu rivalitu a balkánsky nacionalizmus. Ako spúšťač slúžil sarajevský atentát. Pri priebehu sú dôležité 3 symbolické bitky na západe: Marne, Verdún a Soma, jedna veľká námorná udalosť pri Judsku a neustála ponorková vojna. Na východe si zapamätaj Tannenberg a Brusilovovú ofenzívu, na juhu operácie pri Gallipoli a zlom pri Caporete. K zmenám roku 1917 patria neobmedzená ponorková vojna, vstup Spojených štátov a ruské revolúcie. Rok 1918 priniesol Brest-Litovský mier, neúspešné jarné ofenzívy a prímerie 11. novembra. A napokon mierové zmluvy, najmä Versailles a Trianon, Spoločnosť národov a vznik nových štátov. Tento rámec ti pomôže rýchlo si vybaviť faktografiu celej témy. Ako povedal americký prezident Woodrow Wilson pri obhajobe vstupu do vojny, svet musí byť bezpečný pre demokraciu. Prvá svetová vojna však ukázala, že za bezpečnosť sa platí vysoká cena. Porozumieť jej príčinám, priebehu a dôsledkom je nevyhnutné, aby sme lepšie pochopili, prečo ďalšie 10 ročia nepriniesli trvalý mier.